šiestý kanál nefunguje a keď hej tak len sľubuje, že tu konečne raz bude dobre. Na sedmičke mám rozprávky, Tom a Jerry robia si mi zle a ja tak len pozerám večer. Už viem aj počítať od jednej. Osem policajnej správy, tak to sa mi moc nevrávi. Ten týpek, ktorého vidím, sa na kecku nejak podobá. Devina je už vojna, mravcov drží. Kde si ho si v noci nechám